V sobotu 6. septembra sa na Veternom líne v Holíči uskutočnilo tradičné športové podujatie Brokový prebor v streľbe na asfaltové terče. Aj tohto roční, už 24. ročník, pripravili s finančnou podporou mesta polovnícka spoločnosť Bažant a polovnícke združenie Holíč. Je to akcia, ktorá je zaradená aj medzi športové akcie v rámci mesta Holíč. A samozrejme aj je zaradevaná medzi akcie Slovenskej polovníckej komory v rámci celého Slovenska. To znamená, je v kalendári aj akcií Slovenského polovníckého zväzu. Táto akcia je už, ako som hovoril, to je to 24. ročník a vždy sa nájde s odozvou a dobrou odozvou tých súťažatých a pretekárov, ktorí sa na nej zúčastnili. Na štart pretekov o pohár primátora mesta Holíč sa prišlo zapísať 15 členov poľovníckých združení a vyznávačov športovej streľby z Holíča a okolia. Svojho reprezentanta mala tiež partnerská myslivecká spoločnosť Valtice. Spolu s hlavným organizátorom Marianom Honzom podujatie prišiel otvoriť primátor Zdenko Čambal, ktorý sem zavítal aj so svojím zástupcom. Súťaž podporili svojou účasťou i predstavitelia spoločnosti Iceman Automotive Slovensko. Po príhovoroch sa hostia spoločne postavili na palebné posty a mimo súťaž si vyskúšali umenie streľbena na asfaltové holuby. Daj! Prása. Daj! Prvú ránu, výborne! Početne menej obsadená súťaž v porovnaní s predošlým ročníkom však zaznamenala pozoruhodný najlepší výsledok. Z 50 možných a 43 bodov nastrelal Dušan Oravec z Malaciek. Stal sa tak zaslúženie celkovým výťazom a zároveň držiteľom pohára primátora mesta Holíč. Ako druhý sa so 40 bodmi umiestnil Ivan Formánek. Tretiu priečku obsadil ďalší holíčan Pavol Hrušecký s nástrelom 39 bodov. Organizátori ocenili aj strelcov na 4. a 5. mieste, ktoré obsadili Tibor Hrnčirík a Štefan Hašo. Tento ročník môžeme hodnotiť tiež ako jeden z úspešných ročníkov, pretože nám za prvé vydržalo počasie, bolo pekné počasie. Strelci boli dobre pripravení, ukázalo sa to aj na výsledkoch, ktorí sú. No a musíme hodnotiť aj tak, že to nie je len pre účastníkov v rámci Holíča, ale je to aj pre účastníkov v rámci Skalického okresu, ale samozrejme boli tu aj z iných okresov, či je to z Malacieka alebo z Bratislavy. Takže je to akcia, ktorá na dobu dala na významnosti. A hlavným e, takým sponzorom tohoto podujatia bolo aj mesto Holíč, ktoré prispelo finančným i prostriedkami na túto akciu. A samozrejme tieto finančné prostriedky sa použili aj na opravu areálu tohoto veterného mlyna, tejto strelnice, kde sme vybudovali nové stoly a sedenie pre účastníkov, ktorí prišli sem na, tento, na, toto podujatie, ale samozrejme aj tých, ktorí sa v rámci voľného času zúčastnia obhliadky veterného mlína a prídu sa sem pobaviť alebo si načerpať dobré, dobré sily pre ďalšie obdobie. Takže skutočne ešte raz chcem poďakovať primátorovi mesta Holiča a všetkým účastníkom, ktorí sa na dnešnom prokovom predbore zúčastnili.